minister školstva, vedy, výskumu a športu Branislav Gruling. Zastupuje ho minister práce, sociálnych vecí a rodiny Milan Krajňák. Podpredseda vlády a minister hospodárstva Richard Sulík nie sú otázky. Podpredsednička vlády a ministerka investície, regionálneho rozvoja a informatizácie Veronika Remišová nie sú otázky. Minister pôdohospodárstva a rozvoja vidieka Samuel Vočan nie sú otázky. Minister obrany Jaroslav Naď nie sú otázky a minister životného prostredia Jan Budaj nie sú otázky. Ďakujem, pán premiér. Prosím vás, aby ste v limite 15 minút odpovedali na otázky adresované predsedovi vlády. Prvá otázka je od pána poslanca Štefana Kufu, ktorý sa nachádza v sále a znie. Pán premiér, pred časom ste sa vyjadrili, že uvažujete zaviesť povinné očkovanie proti COVID-19 pre všetkých občanov Slovenska. Kedy vláda chystá zaviesť toto povinné očkovanie? Čo od toho očakáva? Pán predseda, nech sa páči, máte 5 minút na odpoveď. Ďakujem veľmi pekne. Vážený pán poslanec, som rád, že dnes ste tu. Minulý týždeň sme mali podobné otázky od vás, ale šťastie sa na vás usmiala a zase ste to vyhrali v tom, a máme ich tu znovu. Som rád, že môžeme teda o nich diskutovať. Musím však poznamenať, že vaša otázka tak, ako znie, tak neznie správne, pretože ja som sa tak nevyjadril. Tak však máte, tak áno, to je moja odpoveď na to, čo ste povedali a môžete dať doplňujúcu otázku, však vám dávam šancu. Pán poslanec, ak máte doplňujúcu otázku, nech sa páči v rozsahu 2 minút. Odpoveď je, že som sa tak nevyjadril. To len pre správnosť výrokov. Nech sa páči, pán poslanec. Tak doplňujúca, ak ste tak nepovedali, hovoríte to teraz. A teraz, čo od toho očakávate? Tak to ja vám poviem, pán premiér, viete? Pred rokom nemali sme konkrétnu skúsenosť s covidom takú, ako už máme dnes. Dnes vieme, že v podstate rovnako, jak ľudia, ktorí sú očkovaní a tí, ktorí sú neočkovaní, potenciálne obidve skupiny ľudí môžu prenášať COVID-19. Jak očkovaní, tak neočkovaní. Dnes vieme, že aj zaočkovaní ľudia, a to máme skúsenosti, že ten COVID dostávajú. Tú prvú skupinu vnímam ako oveľa viac rizikovejšiu a nebezpečnejšiu v šírení COVID-19, a to z titulu takého, že všetci tí občania, ktorí sú zaočkovaní, tak sú tak suverénni v tej ochrane pred tým COVIDom a pred tým ochorením, že častokrát v podstate oni sú tí, ktorí si to ani veľakrát neuvedomujú, ale veľakrát sú to práve oni, ktorí ten COVID-19 šíria. Nechránia sa ani rúškom, ani proste tým. Stretávajú sa v kolektívoch, skupinách. V podstate dnes vieme to vlastne zo skúsenosti potvrdiť, že rovnako, jak prvá skupina zaočkovaných pacientov alebo ľudí, tak aj druhá skupina nezaočkovaných potenciálne môžu šíriť COVID-19. Ale tá doplňujúca otázka hlavne je tá, že keď teda ste to nepovedali, ten výrok, že či teda vláda napriek tým všetkým skúsenostiam, ktoré máme, plánuje zaviesť celoplošne povinné očkovanie pre všetkých občanov, alebo to budú nejaké len vybrané skupiny občanov, ktorým nariadíte povinnosť očkovať sa. Ďakujem. Ďakujem pekne za doplňujúcu otázku, aby sme teda mali naozaj korektnosť výrazov a vyjadrení, lebo to je veľmi dôležité, o to viac v dnešnej dobe, keď sa šíri veľa mýtov a hoaxov. Trošku dovolím si zareagovať na to, čo ste povedali, a toto je, myslím si, že správne položené ťažisko diskusie. Povedali ste vec, že očkovaní aj neočkovaní prenášajú, čo je pravda. Ale nie je pravda, že prenášajú rovnako. Dnes už vieme, a je to podložené dátami, že očkovaní prenášajú výrazne menej. Sú k tomu presné čísla, koľkokrát a tak ďalej. Vy ste povedali, že ľudia sa stretávajú a nenosia rúška a podobne. Hovoríte o nedodržiavaní opatrení. A to je dobre, že o tom hovoríte, pretože to je problém, prečo sa dnes nachádzame tam, kde sa nachádzame. My, ako vláda, sme stanovili pravidlá, aj COVID-automat, ktorý sme tu mali, veľmi dobre. V iných krajinách, keď zavádzali lockdown, tak lockdown bol na úrovni opatrení našej čiernej farby COVID-automatu. Plus, minus.
A vidíme, že u nich to zabralo a krivka sa zalomila. U nás sa krivka nezalomila, napriek tomu, že sme mali v vyše 50 okresoch čiernu farbu. A žiaľ, áno, je to práve preto, že ľudia tie opatrenia nedodržiavajú. No ale to je presne tak, ako hovorím, zvyknem hovoriť, že keď máte semafor a máte tam červenú, a keď na tú červenú prejdete, no tak prirodzene riskujete, že vás zrazí auto, ktoré ide na zelenú a môže to skončiť pri najmenšom ublížení na zdraví, v najhoršom prípade smrťou. Toto isté platí aj v prípade covidu. Ak sa pravidlá nedodržiavajú, ľudia žiaľ sú veľmi ťažko potom chorí, hospitalizovaní, až žiaľ umierajú. A teraz poďme práve k tej kategórii a tu chcem veľmi jasne povedať, že nikto z nás vo vláde nedelí ľudí na očkovaných a neočkovaných. Na očkovaných a neočkovaných delí ľudí COVID. A povedzme si to na konkrétnych číslach. Tie čísla máme už dnes na veľkej vzorke ľudí, pretože vieme, že len od začiatku septembra do 28. novembra bolo pozitívne testovaných 233 tisíc nezaočkovaných ľudí. 233 tisíc. To je, myslím si, že veľmi veľký prieskum a veľmi veľká vzorka. Dnes vidíme, že hospitalizovaných v nemocniciach je viac ako 80% je nezaočkovaných. To sú tvrdé dáta. Vidíme, že na umelej plúcnej ventilácii je viac ako 90% nezaočkovaných. To sú opäť tvrdé dáta. Kto delí ľudí na očkovaných a neočkovaných? COVID. COVID si vyberá za svoje obete nezaočkovaných, pretože tí nie sú chránení. Je to úplne prirodzené. Je to úplne prirodzené. Aj vy, keď pôjdete do dažďa a nebudete mať nič, tak samozrejme zmoknete ako myš, ale keď budete mať dážnik alebo prší plášť, tak samozrejme vás to o mnoho viacej ochráni. To je veľmi, by som povedal, až taká jednoduchá také prirovnanie, aby sme jasne videli, kde je ten rozdiel. Taktiež vidíme, čo to spôsobuje z hľadiska nákladov. A to si tiež musíme uvedomiť, pretože na jednej strane si ten COVID vyberá veľmi veľkú daň na zdraví, na trvalých následkoch ľudí, ale aj na životoch. 14 tisíc obetí na COVID je strašne vysoká daň. Primárne medzi nezaočkovanými. Sám mám skúsenosť a som, však vidíme, mne ľúto každého úmrtia. Ale teraz, pred pár dňami, zomrel aj mne veľmi blízky človek, alebo teda blízky človek, ktorý som poznal, veľmi dobrý človek, muž v produktívnom veku, ktorý sa obetúval pre druhých a zomrel na COVID po umelej plúcnej ventilácii. A je to veľká strata nielen pre jeho rodinu a pre jeho deti, ale aj pre spoločnosť. A to len preto, že uveril klamstvám o tom, že vakcína nie je riešenie. A ja sa pýtam, stálo to za to? Nielen kvôli jeho deťom a rodine, ale aj kvôli tomu, akým osožným človekom to spoločnosti bol. A aby sme si povedali, náklady na liečbu v období, ako som povedal, od 1. septembra predstavoval 40 miliónov na všetkých pacientov. Z toho, dokončím, pán podpredseda, posledná veta, z toho 37,5 milióna eur bola liečba v nemocniciach hospitalizácií nezaočkovaných. Nezaočkovaných. 37 milióna eur. To sú zbytočne vyhodené peniaze, ale čo je o to horšie, to sú zbytočné trvalé následky v životoch konkrétnych ľudí, konkrétnych občanov a žiaľ zbytočné úmrtia. Ďakujem, pán premiér. Ďalšia otázka, otázka číslo 2, je od pána poslanca Štefana Kufu a znie. Pán premiér, ako praktizujúci veriaci človek, prečo ste nechali zatvoriť všetky kostoly na Slovensku? Nech sa páči, máte 5 minút na odpoveď. Opäť pán Kufa, pán poslanec, dovolte mi, aby som vám položil doplňujúcu otázku, aby som rozumel, čo sa pýtate. Čo si predstavujete,
pod zavretými kostolmi. Pán poslanec, môžete položiť doplňujúcu otázku v rozsahu 2 minút. Zavreté kostoly si predstavujem to, pán premiér, ale viete veľmi, na čo myslím, to sú bohoslúžby Sveta Omša a všetky tieto obrady, ktoré tu nás sú Sveta Omša, nie sú možné na Slovensku nikde. Sme jediná krajina zase vo svete a sme raritou, hlasíme sa k tomu, že koľko máme kresťanov na Slovensku. Najateistickejšia krajina, ako je Česko, nemali ani v prvej, ani druhej, ani teraz tretej vlne zatvorené kostoly. Dalo sa to poriešiť aj tak, že by boli tiché sveté omše a proste, že by neboli spievané, obmedziť ako počet tých ľudí. Za istých opatrení myslím si, že to bolo možné. Keď taký príklad uvediem, keď dokážeme zabezpečiť to, aby naše deti boli v školách a sedeli v laviciach jedni vedľa druhých, keď my 150 poslanci tu dokážeme byť jedni vedľa druhých, prečo vo veľkých kostoloch, ktoré máme na Slovensku, veľké kostoly, a ste to najprv obmedzili na ten počet tých 50 ľudí. 50 ľudí napríklad v našom gotickom kostole, v našom gotickom chráme, v bazílike sa stratí. Tam ich ani nevidíte, že tých 50 ľudí tam je. Mohli tie sväté omše zostať a ja vám to, pán premiér, poviem takto, keď ste veriaci človek. Viete, tie svetské zbrane, ktoré používame v boji proti covidu, sú nepostačujúce. A ten duchovný rozmer, ak vy budete vynechávať táto vláda, ktorá sa hlasíte, že ste aj konzervatívci, pamätajte si, nad covidom nikdy nezvíťazíte. Nikdy. Lebo tá mutácia a ten kolotoč, ktorý tu na to tu bude. Ale ja som aj predtým dal doplňujúcu otázku a neodpovedali ste mi na ňu, že či zavediete alebo nezavediete povinné očkovanie. Ale to by som poprosil až v tej následujúcej otázke, keď sa dostaneme, aby ste mi prípadne toto ešte zodpovedali. Ja od vás očakávam, že tie kostoly budú otvorené a že budeme môcť ísť na tú svätú omšu aj za nejakých obmedzení, ale aby tá omša... Nech sa páči, pán premiér, máte vlastne 5 minút povedať. Som veľmi rád, že ste doplnili svoj výrok a teda chvíľočku budem reagovať na to, čo ste povedali. Poprvé povedali ste, že sväté omše nie sú na Slovensku možné. Ja sa pýtam, či sa teraz nedejú na Slovensku sväté omše. Neodpovedajte, prosím, lebo nemáte priestor. A ja sa k tomu ešte vrátim. Čo chcem povedať? Som veľmi rád, že ste použili príklad škôl. Viete, školy sú momentálne miesto, kde sa najviac šíri COVID. Máme presné tabulky o šírení a pozitivite a tie dáta, ktoré zbiera vlastne aj ministerstvo zdravotníctva, ktoré je za to zodpovedné, tak ukazuje, že práve skupina od 7 do 13 a od 14 do 19 sú najviac, je tam najvyššia pozitivita. Zároveň druhá najväčšia skupina sú ich rodičia. To sú, nemám presne ten graf tu, ale myslím, že 35 až 44 až 44 až 55, nejak tak, neviem presne, ako je tá kohorta rozdelená, ale sú to ich rodičia. Toto sú dva piliere ľudí, kde sa to najviac šíri. Ďalšia dôležitá vec, vy tu hovoríte, a teda by som rád vedel, ale nemôžete mi už odpovedať, lebo nemáte to priestor, ale by som rád vedel, že odkiaľ čerpáte teda, že toto je dobré riešenie, lebo viete, áno, tu na pandémiu sa nám tu rozmohol taký nešvár, ako sa hovorí, že každý dnes vie, ako by to bolo treba riešiť, ale každý povie len nejaký výsek a nehovorí celé spektrum. Ale my tu máme ľudí, ktorí to vyštudovali a ktorí to desiatky rokov sa v tejto oblasti pohybujú. To sú ľudia, ktorí majú bohaté skúsenosti. Aj vy ste človek, ktorý má bohaté skúsenosti v istej oblasti života a v tej viete hovoriť konkrétne riešenia, alebo áno, je to vaša oblasť expertízy. Ale nepredpokladám, nezaznamenal som, že by ste vy mali oblasť expertízy, boj s pandémiou, zápas s pandémiou a tak ďalej. Takže preto by ma zaujímalo, že z čoho vychádzate pri navrhovaní takýchto riešení. A to riešenie priniesla práve skupina odborníkov, ktorá sa tomu venuje a povedala, že na krátky čas je potrebné pristúpiť k tomuto kroku, pretože sú to miesta, kde teda prichádza k veľkej mobilite, veľkému stretávaniu. Aj toto miesto. Po druhé, my sme mali takto pred rokom núdzový stav a mali sme zákaz vychádzania. Ako viete, v núdzovom stave, keď máte zákaz vychádzania, máte výnimky zo zákazu vychádzania. Áno,
pred rokom nebola výnimka zo zákazu vychádzania na návštevu kostola. A my sme jasne povedali, že toto sa už nikdy opakovať nebude. A preto dnes je výnimka zo zákazu vychádzania na návštevu kostola a taktiež bohoslužby sa môžu konať vo veľmi limitovanom počte po doby humanitárnej katastrofy, v ktorej sa Slovensko ocitlo práve preto, čo sme hovorili v prvej otázke, že ľudia nedodržiavali pravidlá a vy hovoríte, že ich aj dnes ešte ľudí, ktorých poznáte a medzi ktorými sa pohybujete, nedodržiavajú, čo je veľmi zlé a kontraproduktívne, lebo v tom prípade tie opatrenia prirodzene nemôžu účinkovať. Ja však verím, že ľudia pristúpia k tej zodpovednosti, vstúpia do seba a prestanú nedodržiavať a začnú dodržiavať opatrenia. Tým pádom tie opatrenia budú mať účinok a tým pádom bude nám tá krivka automaticky klesať a budeme to vidieť na nemocniciach. Budeme to vidieť aj na pozitivite, ale paradoxne dnes nie je až tak dôležitá pozitivita. Dnes je najdôležitejšia hospitalizácia. Pretože dôvod, prečo sme sa dostali do humanitárnej katastrofy je, že máme pretlak v nemocniciach. Máme preťažených lekárov, ktorí sú na covidových oddeleniach a vieme, že to sú internisti a anesteziológovia, ktorí tam musia primárne byť, pretože práve umelá plúcna ventilácia vyžaduje anesteziológia, lebo musíte byť v umelom spánku. A práve títo ľudia sú vyťažení, lebo v normálnom stave bez covidu nepotrebujete toľko tých lekárov, ako ich potrebujete v covide. Avšak chodia pomáhať aj lekári z iných oddelení a títo lekári prirodzene chýbajú na tých svojich oddeleniach, čiže sa odkladá klasická medicína. To je to úzke miesto, kvôli ktorému musíme robiť tie opatrenia. Ak by nám ľudia nekončili v hospitalizácii, teda v nemocniciach, tak by sme mohli nechať ľudí sa premorovať prirodzeným spôsobom ako pri iných, ale menej nebezpečných vírusoch a bolo by to v poriadku. Ale my toto nemôžeme dopustiť, pretože ide to na úkor zdravia aj nezaočkovaných, aj zaočkovaných a preto musíme regulovať ten nápor na nemocnice. Avšak treba povedať, posledné, tak dojte, avšak treba povedať, že žiaľ, pri covide ľudia aj zomierajú a to je ďalšia veľká tragédia nasledok toho. A už len dokončím. Ako náhle nám začnú pod zavedením týchto opatrení klesať počty a nápor na nemocnice, príde k uvoľňovaniu, ktoré sa bude týkať zaočkovaných. To vám hovorím tu z tohto miesta, že akékoľvek uvoľňovanie, ktoré nás čaká v najbližších týždňoch, sa bude týkať zaočkovaných, lebo tak, ako sme si to vysvetľovali pri prvej odpovedi, tí sú výrazne viac chránení a tí výrazne menej ako 20% končia v nemocniciach. Pán Brňák, ďakujem veľmi pekne. Váš čas, 15 minút sme trošku aj prekročili, verím, že to bolo na osoch všetkým. Teraz by sme pokračovali. Ďakujem, prajem vám pekné rokovanie. Dovidenia. Členu vlády a generálneho prokurátora na otázky poslancov. Prvá otázka je od pána poslanca Martina Čepčeka, ktorého vidím v sále a je smerovaná na pána ministra školstva, vedy, výskumu a športu, pána Branislava Grelinga, ktorého zastupuje pán minister Milan Krajniak a znie. Pán minister, zakázali ste vstup rodičov do materských škôl. Režim očkovania prekonaný. Dostal som podnet od pani učiteľky z jednej materskej školy. Ak učiteľky majú otvárať dvere rodičom, kontrolovať ich covid pasy, merať deťom pri vstupe teplotu a prezliekať ich v šatni, ako môžu byť zodpovedné za ostatné deti, ktoré zostanú v triede bez dozoru? Zberná trieda má cca 20 detí, 2,5 až 6 ročných. Pán minister, nech sa páči, váš priestor na odpoveď. Vážený pán podpredseda, ďakujem za slovo. Vážený pán poslanec, ministerstvo školstva v súvislosti so vstupom cudzích osôb do priestorov materskej školy pripravilo usmernenie pre riaditeľov škôl. Uvedeným obmedzením vstupu cudzích osôb do priestoru školy alebo školského zariadenia však nie je dotknutá možnosť detí a žiakov navštevovať školu alebo školské zariadenie. V prvom rade pokyny pre návštevníkov upravuje prevádzkový poriadok školy a návrhy na ich zmenu schvaľuje regionálny úrad verejného zdravotníctva. Pokyny pre návštevníkov materskej školy je potrebné upraviť tak, aby sa zvýšila ochrana zdravia všetkých detí, ale aj zamestnancov materských škôl.
Je veľmi dôležité, aby materské školy ostali v prevádzke čo najdlhšie obdobie a zamedzilo sa ich zatváraniu v čo najväčšom možnom rozsahu. V súvislosti so zhoršujúcou sa epidemickou situáciou a odporúčaniami odborníkov a pediatrov sme práve toto opatrenie zahrnuli do manuálu Školský semafor ako odporúčanie na zamedzenie rizika prenosu ochorenia COVID-19, ako aj iných prenosných ochorení práve v spoločných priestoroch materskej školy, kde dochádza k premiešaniu veľkého počtu detí a ich zákonných zástupcov. Len pre informáciu, na začiatku minulého školského roka bol vstup cudzí osob do priestorov škôl a školských zariadení obmedzený úplne. Cieľom tohto opatrenia bolo vytvoriť čo najbezpečnejšie prostredie v materských školách. Ministerstvo školstva si uvedomuje náročnosť tejto situácie a preto prinieslo usmernenie s 5 odporúčanými spôsobmi pri rannom preberaní a popoludňajšom odovzdávaní dieťaťa zákonným zástupcom, nakoľko materská škola má špecifický charakter výchovno-vzdelávacej činnosti. Ak je možné, aby materská škola zabezpečila odovzdávanie a preberanie dieťaťa jedným z týchto spôsobov, môže vo výnimočných prípadoch umožniť vstup cudzej osoby na nevyhnutný čas, maximálne na 10 minút a v obmedzenom počte, pričom tento počet by nemal presiahnuť 2 cudzie osoby. O takomto postupe riaditeľ materskej školy informuje zriaďovateľa. Vážený pán poslanec, ďakujem za vašu pozornosť. Pán poslanec, nech sa páči priestor na doplňujúcu otázku. Ďakujem pekne. Neviem, či budete pán minister vedieť odpovedať, lebo vy to zastupujete ministra školstva, ale tá skupina detí 2,5 až 6, to je skupina detí, ktoré chodia do materskej školy a ich rodičia sú vo veku tak do 40 rokov, predpokladám. Toto je skupina ľudí, ktorá je najmenej ohrozená, čo sa týka covidu a ak aj dostanú, majú najjednoduchší priebeh. Preto ja nevidím zmysel v tomto opatrení osobne možno obmedziť počet vstupujúcich osôb do objektu, toto vidím ako reálne, ale takýmto spôsobom tých ľudí segregovať sa mi to nezdá. Ale potom, čo ste mi povedali, že teda ministerstvo upravilo tých 5 vyhlášok, tak to sa mi zdá byť ako primerané, len momentálne vychádzajú odporúčania riaditeľov škôl, respektíve tie záväzné usmernenia v tom, že iba v režime OP majú vstup. Práve preto som položil tú otázku, že samé učiteľky majú problém s tým, ak je 1 na 20 detí, alebo 2, tak jedna musí to dieťa komplet vyzliecť, komplet obliecť a vyniesť ho rodičom von, lebo dieťa vo veku 2,5 roka alebo 3 sa samé obliecť nevie, respektíve nedokáže to. Takže moja otázka je teda, že prečo táto skupina, ktorá je najmenej ohrozená, sa takýmto spôsobom blokuje. Ak mi viete odpovedať, budem rád, keď nie, tak nie. Ďakujem. Pán minister, nech sa páči. Pán poslanec, keďže aj mne ľudia takéto otázky podobného typu dávajú, tak som sa pýtal pána ministra školstva, aby som to pochopil a vedel vám zreprodukovať. Čiže riaditeľ školy so súhlasom zriaďovateľa a prípadne po konzultácii s regionálnym hygienikom môže upraviť ten režim, tak ako sme hovorili, aby k tým problémom, na ktoré ste aj vy upozornili, alebo vás sa na to pýtajú občania, aby k tomu nedochádzalo. To znamená, je tam vlastne 2 cudzie osoby, maximálne na 10 minút. Hej, čiže dá sa to vyriešiť. Samozrejme, že závisí to teda od dohody riaditeľa materskej školy so zriaďovateľom, ale predpokladám, že v takýchto situáciách asi nikto nebude mať problém to vyriešiť tak, aby to bolo k spokojnosti aj učiteľov, aj rodičov. A čo sa týka toho vášho argumentu, ktorý ste použili, že akoby tieto skupiny osob, čiže nazvime to, že deti, malé deti, alebo tie najmenšie deti a ich rodičia, nie sú až tak ohrozenou skupinou, čo sa týka covidu. To je pravda. Myslím si z toho, ako som vnímal názory členov lekárskeho konzília, tu nejde o to, že by oni sami boli tými ohrozenými skupinami, ale to sú dve skupiny, čiže deti a vlastne to o generáciu ďalej ich rodičia, medzi ktorými sa aktuálne vlastne covid najrýchlejšie šíri. Čiže nejde ani tak o to, že by oni sami boli nejako najviac ohrození touto chorobou, ale je prirodzené, že keď sa ten COVID šíri a každý z nás má vo svojom okruhu aj starších ľudí, alebo sa stretáva s ďalšími, ktorí sa pravidelne stretávajú so staršími ľuďmi, už len kvôli tomu, keď sa starajú o svojich rodičov alebo starých rodičov,
Tak z toho dôvodu treba byť opatrný vo všetkých kategóriách, pričom upozorním, že v mnohých rodinách je prirodzeným bežným zvykom, že starí rodičia pomáhajú svojim deťom so starostlivosťou o vnúčikov, čiže k tomu styku vlastne všetkých vekových kategórií dochádza. Ďakujem, pán minister. Otázka číslo 2 je od pána poslanca Juraja Šeligu, ktorý sa nachádza v sale a je smerovaný na pána generálneho prokurátora Slovenskej republiky Maroša Žilinku a znie. Aké kroky robí generálna prokuratúra, aby pomohla predchádzať domácemu násiliu, keďže počas pandémie stúpol počet takýchto skutkov? Pán generálny prokurátor, nech sa páči, v rozsahu 5 minút by ste mohli odpovedať. Ďakujem veľmi pekne, vážený pán podpredseda Národnej rady, vážené pani poslankyne, pani poslanci. Pán poslanec Šeliga, ďakujem veľmi pekne za otázku na veľmi vážnu tému, ktorej generálna prokuratúra venuje už dlhodobo zvýšenú pozornosť. Skôr ako odpoviem presne na veľmi položenú otázku, pár štatistických údajov. V minulom roku bolo trestne stíhaných 309 osôb za trestné činy domáceho násilia. V tomto roku do 30. novembra to bolo 285 osôb, máme mesiac do konca roku. Teda možno konštatovať asi to, že ten stav je ustálený, žiaľ Bohu je ustálený na tej zvýšenej miere, ku ktorej došlo od doby, kedy bojujú nielen Slovensko, ale aj všetky krajiny európske a svetové s pandémiou covidu. Zaujímavým údajom je aj to, že pri páchaní tejto trestnej činnosti, keď som skonštatoval pri správe o stave zákonnosti zvýšený podiel alkoholu, z tých prípadov 309, v minulom roku bolo 113 pod vplyvom alkoholu, došlo k výraznému poklesu na 47 osôb, ktoré tento trestný čin spáchali pod vplyvom alkoholu, čo je snáď ešte alarmujúcejšie, pretože tieto trestné činy páchajú ľudia, ktorí sú plne pri ľudovo povedané pri zmysloch. Pokiaľ ide o činnosť generálnej prokuratúry, samozrejme od nástupu pandémie, od prijatia prísnych protipandemických opatrení sme veľmi pozorne túto situáciu sledovali a monitorovali. A to aj v nadväznosti na informácie, ktorými sme disponovali z celého sveta. Aj preto generálna prokuratúra začala od mesiaca apríl minulého roku evidovať a vyhodnocovať dostupné štatistické údaje s cieľom prijatia čo najefektívnejších opatrení na riešenie situácie obetí domáceho násilia. Samozrejme, pokiaľ ide o orgány prokuratúry, ktoré sú primárne represívnym orgánom, jedným z najúčinnejších nástrojov boja proti domácemu násiliu je riadne a efektívne vedenie trestného konania pre ktorýkoľvek z týchto dotknutých trestných činov, či už je to týranie blízkej zverenej osoby, nebezpečné vyhrážanie, nebezpečné prenasledovanie, ublíženia na zdraví, znásilnenia či sexuálneho násilia. V tejto súvislosti sú prijaté na generálnej prokuratúre dlhodobé opatrenia, spočívajúce v špecializácii prokurátorov na všetkých stupňoch prokuratúry, zároveň opatrenia na stabilizáciu stavu prokurátorov, špecializujúcich sa na tento druh trestnej činnosti, ktorí pôsobia ako špecialisti dlhodobo. A s tým súvisiace kontinuálne vzdelávanie týchto kolegov špecialistov, ktoré je realizované v spojení s príslušnými orgánmi policajného zboru. Trestné konania vedené pre trestné činy domáceho násilia podliehajú rovnako aj tzv. Správovej povinnosti a dohľadu prokurátormi generálnej prokuratúry, ktorí sa rovnako špecializujú na túto trestnú činnosť. A všetky rozhodnutia, ktoré sú v tejto veci vydávané, sú podrobené dôkladnej analýze a na prípadné nedostatky sa efektívne reaguje jednak i hneď prijatím konkrétnych opatrení a jednak so všeobecňovaním a usmerňovaním podriadených prokurátorov. Prokurátori špecialisti na celom území Slovenskej republiky zároveň spolupracujú úzko s koordinátormi boja proti násiliu na deťoch, a to pôsobiacich na všetkých úrovniach, vrátane teda okresnej úrovne. Výsledkom tejto snahy je
výrazné zefektívnenie trestných konaní a samozrejme aj zvýšenie objasnenosti. Paralelne s tým sa špecificky venuje pozornosť práci s obeťami domáceho násilia v rámci trestného konania s cieľom zabránenia tzv. Sekundárnej viktimizácii. Pokiaľ ide o konkrétne opatrenia počas pandémie COVID-19, treba povedať, že táto trestná činnosť sa prejavuje vo vysokej miere latencie, kedy ľudia v čase prijatých opatrení strácajú akúsi vieru v to, že keď štát sa o nich v úvodzovkách nepostará v čase, keď nie sú prijaté opatrenia, môže to byť problém práve v období pandémie. Úžasne. Ďakujem, pán poslanec, budem mať doplňujúcu otázku, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne, pán generálny prokurátor. Ja začnem v tej doplňujúcej otázke tým, čo vy ste vlastne povedali na záver, že to tá miera latencie, alebo toho, že nepoznáme, že sa takáto trestná činnosť deje, je naozaj veľmi vysoká. Ja som presvedčený o tom, že ani tam nebola mierená tá otázka, že generálna prokuratúra a vôbec prokuratúra na Slovensku stíha tieto trestné činy v momente, keď sa im dostanú na stôl, ak to povieme takto laicky. Ale mieril som skôr tam, lebo práve to, že táto trestná činnosť nie je oznámená, že v spoločnosti sa veľa o tom nehovorí, že či generálna prokuratúra, alebo koniec koncov aj vy, keďže sám aj komunikujete s médiami, aj používate sociálne siete, či nepripravujete nejaký program, kampaň, alebo neviem, ako to mám nazvať, jednoducho povedať tým ženám a deťom, ktoré sú týrané, že proste to nie je v poriadku, nebojte sa, oznámte to štátu. Ja som sa rovnako pýtal aj tú otázku ministra vnútra, o tom bude odpovedať ďalej, ale toto sa mi zdá ako kľúčové, lebo ja naozaj nemám pochybnosti o tom, že vy robíte všetko, čo viete, keď to máte na stole. Ale mám pocit, a podľa mňa iste mi v tom dáte za pravdu, máme problém v tom, že na ten stôl sa to nedostáva. Že je to v tých panelákoch, že tí susedia sú ticho a nevšímajú si to, že na tých dedinách otáčajú všetci hlavy na druhú stranu, len aby to nevideli. Že čo s týmto vieme urobiť, respektíve aj vy v rámci zákonu možností ako inštitúcia s týmto vieme urobiť, pretože to proste je hanba, že máme takú vysokú mieru domáceho násilia a štát k tomu pristupuje, ako pristupuje. Ďakujem pekne. Áno, to je práve tá druhá časť, v ktorej som sa chcel venovať konkrétnym opatreniam z hľadiska tých úloh, ktoré sú zverené prokuratúre na úseku prevencie kriminality a protispoločenskej činnosti, ktorá spočíva predovšetkým v tej edukatívnej, edukačnej sfére, kde naša prokurátorka špecialistka v podstate ako prvá už v apríli roku 2020 opakovane vystupovala v masovo-komunikačných prostriedkoch a upozorňovala na situáciu obeti domáceho násilia o dôvodoch a následkoch, aké zo sebou týranie a domáce násilie prináša. Touto cestou si myslím, že sa nám podarilo rozvíriť verejnú diskusiu a zvýšiť aj záujem médií o túto tému, pričom sa aj v roku 2021 viackrát našou špecialistkou v médiách prezentovali štatistiky, poznatky prokuratúry, ale aj apel na spoločnosť a nielen bežných ľudí, ale aj profesionálov, aby pred týmto nežiaducim javom neprivierali oči, ale pristupovali iniciatívne a nespoliehali sa len na to, že niekto iný to oznámi, niekto iný to za nás vyrieši. Zároveň sme apelovali aj na ten multidisciplinárny efekt alebo prístup k riešeniu problémov spolupráce medzi generálnou prokuratúrou, ministerstvom vnútra a ministerstvom práce, sociálnych vecí a rodiny. Myslím si, že práve týmto upozorňovaním na tento negatívny jav sa nám podarilo to, že tieto trestné činy sú, napriek tomu, že sú vo vysokej miere latencie, predsa len sú oznamované. Inak by sme nemohli stíhať toľko páchateľov, koľko je. A pokiaľ ide o konkrétny aj príspevok môj, je to, že v tomto mesiaci, respektíve v predchádzajúcom mesiaci 22. novembra,
som schválil plán hlavných úloh generálnej prokuratúry a do tohto plánu som zaradil aj vypracovanie zhodnotenia stavu zákonnosti a dokazovania trestných činov domáceho násilia v roku 2020 a 2021, z ktorého by mali vyplynúť konkrétne závery, odporúčania aj s cieľom informovať verejnosť o tomto stave, o tých negatívach a v čom môžeme my ako prokuratúra byť nápomocní. Toto zhodnotenie bude samozrejme prezentované v ďalšom roku aj na webovej stránke generálnej prokuratúry. Budeme ho určite mediálne široko prezentovať. Jednoducho je to druh kriminality, kde sa musíme spojiť všetci. Nemôže v tom ostať samostatne prokuratúra, ministerstvo práce sociálnych vecí či prezidium policajného zboru. Proste musíme ťahať za jeden povraz. Tie zákonné podmienky sú relatívne nastavené, by som povedal, dobre. Len ide o to, aby ľudia, bežní ľudia, naši spoluobčania neboli sobeckí, neboli zaslepení a aby nezatvárali pred týmto neduhom oči. Ďakujeme, pán generálny prokurátor. Otázka číslo 3 je od pána poslanca Juraja Šeligu a je smerovaná na ministra vnútra Slovenskej republiky Romana Mikulca, ktorého zastupuje pani ministerka kultúry Natália Milanová. A znie: aké opatrenia prijal policajný zbor Slovenskej republiky, aby pomohol predchádzať domácemu násiliu, ktorého riziko je v čase pandémie, respektíve lockdownu, vyššie? Nech sa páči, pani ministerka, máte slovo. Ďakujem veľmi pekne, pán podpredseda, vážený pán poslanec. Policajný zbor venuje aj v období pandémie COVID-19 problematike domáceho násilia zvýšenú pozornosť. Každý prípad individuálne vyhodnocuje a v praxi realizuje v súlade s platnou legislatívou. Zameriava sa na včasnú identifikáciu prípadov domáceho násilia, a to už v ich počiatočných štádiách, skôr než sa násilie vystupňuje. Cieľom je prijať včasné opatrenia na ochranu osôb ohrozených domácim násilím, vrátane detí a tým eliminovať stupňovanie domáceho násilia do budúcna. Policajti prvého kontaktu vykonávajú v prípadoch preverovania oznámení o domácom násilí odhad rizika ohrozenia osoby domácim násilím a následne podľa potreby prijímajú opatrenia na ochranu ohrozených osôb. Orgány činné v trestnom konaní v pôsobnosti policajného zboru pri hodnotení rizika ohrozenia vykonávajú individuálne posudzovanie obete podľa zákona o obetiach trestných činov a následne prijímajú opatrenia na ochranu obete pred druhotnou viktimizáciou a opakovanou viktimizáciou podľa platnej legislatívy. Vzhľadom na vysokú latenciu domáceho násilia policajný zbor kladie osobitný dôraz aj na zvyšovanie povedomia verejnosti o téme domáceho násilia a poskytuje verejnosti preventívne rady a odporúčania o možnostiach riešenia vzniknutých krízových situácií s cieľom podporiť ochotu obeti domáceho násilia či svedkov, aby sa s dôverou obrátili na policajný zbor a domáce násilie oznámili. Ministerstvo vnútra aj prostredníctvom svojej civilnej zložky Odboru prevencie kriminality Kancelárie ministra vnútra realizuje preventívnu a osvetovú činnosť so zameraním na ohrozené cieľové skupiny a verejnosť. Aj z dôvodu obmedzenia kontaktov a obmedzeného režimu fungovania niektorých subjektov poskytujúcich pomoc obetiam v súvislosti s dodržiavaním protipandemických opatrení bola pozornosť venovaná cielenej príprave informačných materiálov pre verejnosť so zameraním na témy domáce násilie a náhrada škody a odškodnenie obetí násilných trestných činov. Tieto materiály sú dostupné na webovom sídle ministerstva vnútra. Taktiež materiály boli distribuované subjektom, u ktorých je možné predpokladať kontakt s obeťou domáceho násilia a sú poskytované pri osobnom kontakte obeti v informačných kanceláriách pre obete trestných činov, prípadne v rámci realizácie preventívnych aktivít. Pri tvorbe týchto materiálov ministerstvo vnútra spolupracuje s významnými odborníkmi, napríklad z Ministerstva spravodlivosti, z Centra právnej pomoci, z Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny, so zástupcami seniorských organizácií. Aktuálne sa pripravuje brožúra so zameraním na tému sexualizované násilie a kyberšikanovanie. Pri príležitosti Medzinárodného dňa eliminácie násilia na ženách, ktorým je 25. november, realizuje policajný zbor každoročne celoslovenskú preventívnu kampaň zameranú na tému násilia,
ktorej cieľom je osloviť širokú verejnosť a informovať ju aj o problematike násilia na ženách a domáceho násilia ako o negatívnom celospoločenskom jave, ktorý nemôže byť spoločnosťou v žiadnom prípade tolerovaný. Ďakujem. Pán poslanec, máte doplňujúcu otázku. Nech sa páči. Pani ministerka, ja rozumiem, že vy zastupujete ministra vnútra v tejto situácii. Tak mi odpustite, že na vás bude asi adresované moje mierne rozhorčenie, pretože ja som sa to pýtal ministra vnútra, pretože sa to nemôžem pýtať policajného prezidenta, lebo tak je nastavený rokovací poriadok. A pri všetkej úcte k vám, keďže vy ste boli len poverená zastupovaním, to, čo ste prečítali, je vata. Policajný zbor Slovenskej republiky nerobí dokopy nič. Nič, a to podľa mňa, a mám aj na vás otázku s tým, aj vy ako dáma a ako ministerka kultúry, ktorá vníma to verejné prostredie, s tým bude súhlasiť. Pán Hamran chodí po médiách a hovorí, že ide bojovať proti temným silám. Tak ja hovorím, že tie temné sily sú za dverami panelákov, kde muž mláti svoju ženu a deti. A my s týmto po roku a pol nerobíme nič. Dokopy nič. A tvárime sa, že to vlastne nie je problém, lebo nejaký pán úradník alebo pani úradnička napíšu A4, ako strašná prevencia sa deje na ministerstve vnútra, respektíve, aby som nekritizoval ministra vnútra, na policajnom prezídiu. Prepáčte mi, keď vás mláti manžel, vy sa máte ísť pozrieť na stránku ministerstva vnútra s tým, že tu nájdem nejaký preventívny leták. Mnoho ľudí hovorí, že sme v 21. storočí, ak mám byť moderný. Myslím si, že v tomto naša spoločnosť brutálne zlyháva. Vy mi neviete odpovedať, lebo ste ministerka kultúry na niektoré ďalšie technické veci. Ale chcem sa vás opýtať ako ministerky kultúry, či naozaj máte pocit, že v tom mediálnom priestore robíme dosť na to, aby sme pomáhali prevencii proti domácemu násiliu a týraniu žien. Ďakujem pekne. Nech sa páči, pani ministerka, máte 5 minút na odpoveď. Ďakujem veľmi pekne. Ja si myslím, že táto spoločnosť by si zaslúžila hlavne prevenciu ľudskosti vo všeobecnosti. Tému, ktorú ste otvorili vy, je to veľmi citlivá téma, ktorá áno, v čase pandémie covidu vieme a dokazujú nám to aj štatistiky, že nabrala na tých číslach viac ako v bežnom čase. Je to otázka, s ktorou sa my ako spoločnosť musíme vysporiadať a každý jeden jednotlivec sa musí vysporiadať. Lebo ja môžem teraz povedať možno ten svoj postoj z pozície ženy, matky, manželky. Ja si nesmierne cením, že môžem žiť v prostredí tolerantnom a plnom lásky, lebo to by malo byť prostredie prirodzené a v ktorom by mali vyrastať naše deti. Tak by to bolo v ideálnom stave. V ideálnom stave spoločnosti. Žiaľ, v takom sa nenachádzame. Tu je podľa mňa dôležité, tak ako ste aj povedali, že to najväčšie zlo sa ukrýva za dverami tých panelákov, kedy ani samotní susedia sa neangažujú v tom, nie sú aktívni v tom, aby akokoľvek vstúpili do vzťahu, do rodiny, do tých rodinných záležitostí, pre ktoré vnímajú, že to je intimná záležitosť toho daného páru. Ale nie som oprávnená tu teraz akokoľvek po zdravotníckej stránke alebo aj možno psychologickej tu rozoberať všetky tie príčiny, ale mali by sme robiť viac, samozrejme. Mali by sme možno robiť viac v mediálnom priestore, mali by si aj veľké firmy uvedomiť, že je to ich spoločenská zodpovednosť, aby k tomu pristupovali. Ja som minulý rok napríklad absolvovala, vtedy to bolo online, hovor s jednou z takýchto veľkých firiem, medzinárodných, zahraničných, ktorá práve sa témou násilia na ženách chcela zaoberať a veľmi ju chcela v čase pandémie posilniť. Takže je to podľa mňa záležitosťou každého jedného z nás, záležitosťou celej spoločnosti, aby sme tejto téme dali väčší priestor, aby sme sa nebali o nej hovoriť, lebo ja mám pocit, že pre nás mnohých je to taká trošku bolestivá téma otvárať ju, lebo vnímame práve ten rozpor spoločenského a výsostne intimného rodinného prostredia. Ale tak, ako si nemyslím, že je to iba záležitosť policajného zboru, aby tú otázku riešila, zaoberala sa ňou a trestala tých, ktorí páchajú násilie na ženách a na deťoch, ale je to záležitosťou každého jedného
z nás, aby si to, čo sa deje v jeho okolí, všimol. Ďakujem. Ďakujem, pani ministerka. Ďalšia otázka, otázka číslo 4. Je od pána podpredsedu Gábora Grendela a smeruje na pána ministra práce, sociálnych vecí a rodiny Slovenskej republiky Milana Krajniaka a znie. Kto je zodpovedný za pokutu 1 000 000 eur, ktorú za zákazku z roku 2019 udelil Ministerstvu práce Úrad pre verejné obstarávanie? Ako vznikol rozdiel medzi odhadovanou hodnotou 64 900 a konečnou sumou 20 miliónov? Pán minister, nech sa páči, máte slovo. Vážený pán podpredseda, položili ste veľmi dobré otázky o nesprávnom človeku. Asi by bolo lepšie, keby ste sa pýtali svojho poslaneckého kolegu, pána poslanca Richtera, ktorý v tom čase bol ministrom práce, sociálnych vecí a rodiny. Ale považujem tie otázky za legitimné a preto som sa samozrejme po tom, čo to oznámenie o tej pokute bolo zverejnené, tak som sa zisťoval na ministerstvo a chcel som sa opýtať, že prečo to takto bolo urobené. Len som zistil, že sa nemám koho, lebo vlastne všetci tí ľudia, ktorí nejakým spôsobom sa podielali na takomto spôsobe verejného obstarávania, už na ministerstve ako si nepracujú. A napriek tomu som teda zhromaždil dostupné informácie na základe podkladov, ktoré sme našli, ktoré by som vám rád teraz sprostredkoval. To verejné obstarávanie zákazky s nízkou hodnotou podľa paragrafu 117 zákona o verejnom obstarávaní bolo vyhlásené 23.4.2019. Podľa mojich informácií predchádzajúce verejné obstarávanie na stranné lístky a prípadne na ten elektronický systém, keďže stranné lístky môžu byť aj v kartovej alebo elektronickej podobe, sa udialo v roku 2015. Čiže predpokladám, že každé 4 roky sa konalo verejné obstarávanie. To predchádzajúce verejné obstarávanie bolo robené teda na súčasť dvoch vecí, to znamená na strávne lístky a na nejaký elektronický spôsob, ktorý môžu byť tie strávne lístky zúčtovávané alebo dávané na kartu jednotlivým zamestnancom. V roku 2019, po tých 4 rokoch, keď zrejme uplynula doba, na ktorú bola tá zmluva robená, však bol zvolený iný spôsob. A toto vytýkal aj Úrad pre verejné obstarávanie, že prečo ministerstvo v roku 2019 nepostupovalo rovnako ako 4 roky predtým v roku 2015, ale vtedy niekto vymyslel vec, o ktorej zákonnosti alebo nezákonnosti pravdepodobne sa ešte bude diskutovať. To by som teraz nechcel nejako špecifikovať, lebo Úrad pre verejné obstarávanie dal aj v tejto súvislosti trestné oznámenie a my sme odovzdali príslušným orgánom vlastne podklady k tomu verejnému obstarávaniu. Niekto vymyslel spôsob, nazvime to, že šikovný, ako obísť verejné obstarávanie, to klasické, to znamená predkladanie ponúk s viacerými záujemcami, ale keďže obstarávalo iba tzv. Kontraktačný systém, tak to bola zákazka s nízkou hodnotou a bolo možné ju obstarať, teraz to poviem ľudovo, oficiálne sa to bola zákazka s nízkou hodnotou a bolo ju možné teda obstarať tak, že sa oslovili konkrétni záujemcovia a ten s najnižšou sumou vyhral. Podľa mojich informácií teda, v tom istom čase zrejme vypršiavali v našom štáte zmluvy s viacerými veľkými zamestnávateľmi, ktoré teda štátnymi alebo verejnoprávnymi zamestnávateľmi, ktoré samozrejme potrebovali takéto strávne lístky. A podobný spôsob obstarania, aspoň teda podľa informácií, ktoré mám, bol napríklad zvolený v Slovenskej pošte, v Železničnej spoločnosti Slovensko, v TIPOSE, vo Všeobecnej zdravotnej poisťovni, v Sociálnej poisťovni, na Úrade vlády a na veľa ďalších inštitúcií. Keďže som nemal možnosť sa rozprávať s tými osobami, ktoré na ministerstve práce v tom čase za bývalého vedenia to verejné obstarávanie realizovali, tak berte, že toto, čo hovorím, je taký môj uzáver alebo úsudok, keď som si rekonštruoval, že ako to asi vzniklo. Čiže zhruba v tom roku 2019 prebehlo, tak povediať, na viacerých inštitúciách verejné obstarávanie takouto formou, ktoré pokiaľ mám informácie ani neevokovalo žiadnym spôsobom, to konkurenčné prostredie sa nemohlo dozvedieť, že tuto ideme obstarávať strávne lístky v celkovej hodnote desiatok miliónov eur, alebo teda minimálne veľkých miliónov eur.
Preto sa samozrejme pravdepodobne neprihlásili a preto mohol vyhrať vopred určený záujemca. To znamená, že tých 20 miliónov, na ktoré sa pýtate, aby som to zjednodušil, to bola suma, ktorá za obdobie, ak sa nemýlim, február 2020 až do mája 2021, to bolo to skúmané obdobie, ktoré skúmal Úrad pre verejné obstarávanie, bola akoby vyfakturovaná dodávateľom za stranné lístky, ktoré boli spotrebované zamestnancami Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny a ďalšími organizáciami. Ďakujem. Pán podpredseda, budeme doplňujúcu otázku, nech sa páči. Tak to je brutál, to, čo sme si tu mohli vypočuť v tejto súvislosti a určite bude zaujímavá otázka, že či rovnako dostanú podobnú pokutu aj všetky tie ďalšie inštitúcie, ktoré takýmto spôsobom obstarali tento systém. A takisto aj teda, k čomu sa polícia dopracuje v tejto súvislosti, ak teda hovoríte, že sa tam začína nejaké konanie. Ale ja by som dal ešte teda doplňujúcu otázku. Máte v rozpočte ministerstva 1 000 000 eur, predsa len to nie je malá suma, na uhradenie tejto pokuty, teda zaplatíte ju, alebo je tam ešte nejaká možnosť to oddialiť a v prípade, že teda zaplatíte, čo to spôsobí pre váš rozpočet? Nech sa páči, pán minister. Koľko mám teraz, aby som tam predpredstavil? 5 minút ešte. Aj na doplňujúcu mám, dobre. Čiže stihnem zodpovedať všetko. Pán poslanec, pán podpredseda, mnohé z tých inštitúcií, ktoré som menoval, a teda neviem, či je to konečný zoznam, toto je len také, že čo sa nám podarilo dohľadať, že zrejme bolo rozhodnuté, podľa mojich informácií tú pokutu radšej zaplatili, pretože ju považovali za oprávnenú. My sme sa odvolali a čakali sme na druhostupňové rozhodnutie a teraz zvažujeme ešte správnu žalobu. Presne z toho dôvodu, ako ste povedali, 1 000 000 eur je veľa peňazí, ktoré teda aj v rozpočte Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny niečo znamenajú, aj keď ten rozpočet je veľký. Najmä nás to mrzí preto, že my vlastne každé voľné euro, ktoré máme, tak posúvame na rodinnú politiku a na podporu rodinnej politiky, lebo na to v minulosti neboli vyčleňované nejaké veľké zdroje v našom rezorte. A odkedy ja som ministrom, tak sa naozaj každé ušetrené euro vždy v priebehu toho roka, keď na niečo minulom ušetríme, snažím posunúť na rodinnú politiku. Čiže teraz zvažujeme, či podáme, neviem, či tu nie som právnik, či sa to volá kasačná žaloba, alebo už ako, že ešte sa skúsime odvolať, ale asi nám to zatiaľ tak vychádza, že budem vidieť právne argumenty, že to nemá veľký zmysel. Pozrite sa, podstata je v tomto, že niekto zrejme prišiel na spôsob, ako sa vyhnúť tej klasickej verejnej súťaži a môcť rozhodnúť o tom, že komu tá zákazka bude pridelená. Ja z rozhodnutia Úradu pre verejné obstarávanie by som zacitoval túto vetu. Ďalším pochybením bolo vyzvanie aj takých hospodárskych subjektov na predloženie ponuky, pri ktorých nebol preukázaný predpoklad schopnosti poskytnúť Ministerstvu práce, sociálnych vecí a rodiny plnenie. Takže neviem, priznám sa, neviem, ktoré ďalšie firmy boli oslovené. Zrejme tam boli oslovené viaceré firmy. Nie na stranné lístky, ale na dodávku toho kontraktačného systému, ktoré možno nemali nejakú praktickú skúsenosť s tým, že by to vedeli dodať. Ak by som mal ešte zakončiť nejakú tú odpoveď, aby teda bolo pochopiteľné, čo sa v tej veci stalo. Firmy už aj v minulosti, tie, ktoré prevádzkujú tieto elektronické systémy strávnych lístkov alebo vôbec poskytujú túto službu, s takto veľkými zákazníkmi, ako sú veľké štátne inštitúcie, pristupujú k tomu, že väčšinou ponúkajú nulovú maržu. To znamená, neodoberajú za to, že to prevádzkujú žiadny poplatok, ale tú svoju obchodnú maržu si vyberajú od tých jednotlivých poskytovateľov stravovacích služieb, kde vlastne jednotliví zamestnanci sa chodia stravovať. Už v roku 2015, podľa mojich informácií, bola teda tá marža, spoločnosť, pokiaľ sa nemením, vyhrala tá istá ako v 2019.
vyhrala s nulovou maržou, tak povedať, že nevyberala, jak by som to povedal, žiadnu províziu od ministerstva. Rovnako v tom 2019 ministerstvo nezaplatilo viacej. Ten zisk sa tvoril v tom prostredí toho, že čím väčší objem samozrejme ten prevádzkovateľ má, tak tým väčšiu maržu vie dohodnúť s jednotlivými poskytovateľmi stravovacích služieb. Rozmýšľam, že či ešte... Podľa mojich informácií, teda aspoň čo ja viem, tak pravdepodobne áno. Všade vyhrala tá istá firma. Čím chcem ešte povedať jednu vec, vlastne, aby som to uzavral. Samozrejme, že my sme po tom, čo bolo zjavné, že tie rozhodnutia UVO ako asi budú štandardné v tejto oblasti, tak sme v septembri tohto roku dospeli k dohode o ukončení tej zmluvy s tým, že je stále platné, lebo my máme povinnosť poskytovať, zabezpečovať stravovanie zamestnancov. A v tejto zmluve, to je vlastne dôležité, čo som nepovedal, bola daná exkluzivita, že nemôžeme osloviť nikoho iného na to dané obdobie. Takže sme to urobili tak, že vlastne je dohoda o ukončení. My sme vypísali pred pár dňami nové verejné obstarávanie. Podľa odporúčaní Úradu pre verejné obstarávanie a v momente, keď bude obstaraný nový dodávateľ, tak vlastne táto stará zmluva stráti platnosť. Ďakujem, pán podpredseda, skončil. Ďakujem, pán minister, za vaše odpovede. Otázka číslo 5 je od pána poslanca Tomáša Valašeka a je smerovaná na ministra zdravotníctva Slovenskej republiky Vladimíra Lengvarského a znie. Kedy začne očkovanie detí od 5 do 11 rokov? EMA schválila vakcínu pre deti od 5 rokov od spoločnosti Pfizer pred týždňom. Pán minister, nech sa páči, máte priestor na odpoveď. Vážený pán predsedajúci, vážený pán poslanec, v priebehu decembra budú na Slovensku doručené prvé dávky detskej vakcíny Comirnaty, ktoré budú určené deťom vo veku 5 až 11 rokov. Takže očkovanie detí v tejto vekovej skupine bude možné spustiť prebehu tohto mesiaca. Imunizačná komisia a odborníci doporučujú toto očkovanie a doporučujú používať vakcínu, ktorá je priamo detská. Takže čakáme na dodávky. Pre vašu informáciu, podľa princípu Európskej únie prorata pre Slovensko je 700 000 dávok. Potvrdili sme 274 000 dávok a podľa schváleného harmonogramu dodávok v decembri by malo prísť na Slovensko 150 000 prvých dávok. Súčasne teda prebieha očkovanie detí od 5 do 11 rokov, teda s presne určenými diagnózami. A ku dnešnému dňu presne bolo zaočkovaných 338 detí. Ďakujem. Pán poslanec, nech sa páči, doplňujúcu otázku. Len veľmi stručne, ďakujem za tie informácie a som rád, že to bude tak relatívne rýchle. Európska lieková agentúra, ako viete, to schválila nedávno, takže fakt niečo váhať. Zároveň však rovnako ako ja čítate prieskumy verejnej mienky, viete, že vo vernosti je ešte trošku obava z toho očkovania. Väčšina ľudí, nad 50%, hovorí, že by nedali deti zaočkovať. Napriek tomu, že to schválenie tu je, napriek tomu, že ako vy viete dobre, práve medzi mladými je momentálne tá najvyššia miera nákazy. Čiže otázka, zvažujete aj informačnú kampaň, niečo na zmenenie, otesanie hrán tých obáv a tej trošku paranoje z očkovania detí? Samozrejme, my trošku tú kampaň budeme teraz modifikovať a budeme sa snažiť na každodennej báze prinášať ľuďom nové informácie. Jedna z tých bude samozrejme možnosť očkovať deti, odkedy to bude možné, takže myslím si, že ale zase mám poznatky, že ľudia, ktorí teda sú zaočkovaní, tých 50 vyššie % dospelej populácie budú samozrejme preferovať aj očkovanie svojich detí. Preto sme vlastne objednali z tej prváty z tých 700 000 dávok dva zatiaľ 274, s tým teda, že rátame, že ten záujem možno bude na úvod menší, ale tie ďalšie dávky potom prídu, keď budú potrebné. Nie je v tom problém. Ďakujem. Otázka číslo 6 je pána poslanca Martina Čepčeka. Opäť na vás, pán minister, a znie. Pán minister, na základe aké štúdie a vedeckých výskumov ste nariadili celému národu nosiť respirátory? Ktorá vedecká štúdia overila ich účinnosť na vírusy a ich bezpečnosť pri dlhodobom nosení? Nech sa páči, pán minister, ešte máte 2 minútky. Ďakujem pekne. Bude to veľmi rýchle. Vážený pán poslanec, rúška, respirátory sa vzhľadom na moc šírenia vírusu stali vo svete základným pilierom pre boj
s vírusom a tvoria účinnú, nenákladnú a minimálne limitujúcu a maximálne limitujúcu bariéru pre šírenie vírusu od infikovanej osoby a zároveň bariéru pre zdravú osobu, pokiaľ obe tieto osoby majú respirátor nasadený správne cez nos aj ústa. Množstvo literatúry publikovanej na túto tému výrazne presahuje časové možnosti tejto hodiny odpovedí a tak si som si dovolil vybrať iba 17 štúdií publikovaných v renomovaných žurnáloch ako je Lancet, Science, BMJ či inštitúciami ako CDC. Asi to nebudem čítať, odovzdávam tieto štúdie, môžete si študovať. Ďakujem pekne. Pán poslanec, doplním sa otázku ešte stihne, nech sa páči. Ďakujem pekne. Pán minister, to bola otázka od občana, nie od mňa. Ďakujem. Ale tak celkom ma to zaujímalo, lebo sa šíri kadečo aj o tom, že sa zrážajú vodné pary v tých respirátoroch. Výrobca odporúča maximálne 2 hodiny nosiť respirátor denne a tak ďalej, potom ho vymeniť. No ale mňa by zaujímalo, ako sa vy pozeráte na to, že ministri tejto vlády, aj premiér, v podstate sa mi dostalo také video, kde každý tvrdil iné čísla, čo sa týka boja pandémie, teda vakcína. Pani Remišová tvrdila, že vakcína stojí 20 eur, pán Heger povedal, že 40, umelá plúcna ventilácia, pani Remišová povedala 20 tisíc, pán premiér povedal 12 tisíc a že lockdown nás stojí 300 miliónov, to povedal pani Remišová a pán Matovič povedal 450 miliónov, tak v podstate občania si majú ktoré čísla brať, že sú relevantné. Viete mi k tomu niečo povedať? Ďakujem. Tak nemám to súvisť s touto otázkou, ale aspoň na úvod sa pokúsim. Jedna vakcína stojí cca 20 eur, to je pravda. A keďže potrebujem dve dávky, tak 2x 20 je 40. V tom je asi tá diskrepancia a potom samozrejme tie ostatné cifry neviem komentovať, ale myslím, že to sú otázky, ktoré teda je možné interpretovať viacerými spôsobmi. Takže ja by som sa nezaoberal rúškami, ja by som sa zaoberal očkovaním v prvom rade. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne, pán minister. Čas určený na hodinu otázok uplynul. Končím tento bod programu. Zároveň chcem poprosiť členov vlády, aby zotrvali v rokovacej sále, pretože